Tak vás vítam na tejto mojej prednáške s názvom Prečo učiť Python? Zvolil som si túto tému z dôvodu, že predpokladal som, že väčšina ľudí, ktorí sem prišli počúvať, alebo mnohí z vás, ste sa s Pythonom stretli ako s názvom, ale zatiaľ ste nevideli nejaké tie krásne prvky alebo tie dôvody, prečo ten Python ako programovací jazyk začína poblázniť nie len Slovensko, ale aj hlavne iné krajiny. Predpokladám, že väčšina z vás sú teda buď učitelia stredných alebo základných škôl, prípadne záujemcovia robiť v tejto oblasti. A tým pádom, keďže sme na tejto konferencii, ktorá sa venuje programovaniu a Pythonu, predpokladám, že netreba, aspoň nebudem zdôvodňovať, prečo vlastne učiť programovanie. Vychádzam z toho, že sme tu tým ľudí, ktorí sme pobláznení do tejto časti informatiky a vieme, že to je veľmi dôležité. Takže to je môj taký prvý predpoklad. A skôr ako začnem hovoriť o Pythone, tak niekoľko takých úvodných slov, aby som sa k tomu Pythonu dopracoval, ako to zdôvodnenie, že prečo práve ten Python je dobrý na tieto účely. Veľmi dôležitý pojem, ktorý sa už v tej kolektíve, ktorí sa venujú didaktike programovania, je tzv. Pojem prvý programovací jazyk, teda First Programming Language, ktorý neoznačuje len to, že je niekde prvý, ale označuje, že to je ten jazyk, ktorý sa žiaci alebo študenti zoznamujú ako ten prvý základný. To je jazyk, na ktorom si vybudujú základné pojmy, čo sa týka programových konštrukcií, dátových konštrukcií. Naučia sa v ňom rozmýšľať, naučia sa v tomto prvom jazyku riešiť problémy. A keď už toto zvládajú na nejakej tej úrovni, tak potom už prejsť na ďalší jazyk je veľakrát len prelistovaním nejakého manuálu, prípadne nejakým takým rýchlokurzom. Veľakrát, keď vidíme knižky typu naučte sa Python, naučte sa Pascal alebo C za 7 dní alebo za 24 hodín a podobne, alebo za 3 hodiny, podobné názvy poznáme, tak zrejme sú to všetko autori, ktorí predpokladajú, že už tento to číta, už má za sebou veľmi kvalitný, dobrý prvý programovací jazyk a idem ho učiť ďalší a to už viem zvládnuť aj možno za 3 hodiny. Ale ten prvý programovací jazyk je vlastne taký najkľúčovejší v tomto celom, takže budeme sa rozprávať o tom, že Python nie je ako jazyk, NT jazyk už pre profesionálov, ale jazyk, ktorým sa dostávam do oblasti programovania a informatiky. Tu predpokladáme, že v týchto kurzoch, kde sa stretávame s tým programovacím jazykom, týmto prvým jazykom, cieľom nie je naučiť sa všetky nuancy jazyka, naučiť sa syntaktické nejaké detaily, ale pochopiť programovanie, pochopiť štýl riešenia úloh, pochopiť algoritmické riešenie. Takže cieľom nikdy nie je jazyk pri prvom jazyku, ale práve všetko to ostatné. A keď je ten jazyk ešte k tomu dobrý a šťastný, tak ešte máme k tomu aj nejaký bonus. OK. Taký stručný historický prelet nad tým, čo sa dialo v tých posledných rokoch. Ako nie je to presné, je to skôr taká snaha ukázať, že môžeme rozmýšľať nad rôznymi jazykmi. Ten prvý slupček zrejme znamená približne 60. roky, 70. a tak ďalej. S tým, že tie programovacie jazyky, ktoré boli v praxi vtedy populárne, tak som tak naznačil. Samozrejme, nie je to úplne presné, ale aspoň tušíme, že v 60. rokoch kráľoval asi Fortran a PL 1 v takej tej programátorskom svete. Na vysokých školách sa samozrejme už začína na tých inžinierských učiť aj programovanie, ale vtedy, keďže kráľoval Fortran ako základný jazyk, tak prišla taká veľká novinka, vyvinul sa BASIC, čo je vlastne zjednodušený Fortran pre vysokoškolské štúdium, ale už naozaj to bol jazyk, ktorý bol vymyslený pre vyučovanie programovania. Základné školy ešte vtedy našťastie neprogramovali. V 70. rokoch už sa objavuje na základných školách niektorí, kde vôbec vedeli, čo je to počítač, už aj logo. A v 70. rokoch, keďže prichádza Pascal, tak dá sa povedať, že v priebehu málo rokov, Pascal prišiel niekedy v 71. možno, už v 72. 3. sa objavuje na obrovskom množstve vysokých škôl po celom svete. Proste ten vírus
paskalovsky zasiahol celý svet, všetky vysoké školy sa zbláznili a začali paskalovať, ale v dobrom zmysle, lebo pochopili konečne, máme nástroj, kde viem učiť, ako riešiť problémy, ako riešiť štrukturálnym spôsobom, ako riešim pomocou základných dátových štruktúr, viem z nich vytvárať zložitejšie a nezaoberám sa technickými detailami, neriešim nejaké špeciálne prípady, ale rozmýšľam o programovaní. Takže preto Pascal takto pekne zasiahol vysoké školy, zasiahol napríklad v 70. rokoch dokonca aj našu fakultu na Univerzite Komenského. Už začiatkom 70. rokov sa učil Pascal dokonca aj u nás a postupne Pascal vydržal asi takých 20-30 rokov ako kráľovať v tomto celom. Napriek tomu, že prichádzali ďalšie jazyky, ktoré sa snažili ako prebojovať hlavne na tie vysoké školy. To znamená, tam trocha naznačujem, že niekedy v 90. rokoch, keď už C-čko sa stalo konečne populárne, pritom asi viete, že C-čko vzniklo prakticky v tom istom čase ako Pascal, ale minimálne 10-15 rokov o ňom nikto nevedel, lebo to bol čisto jazyk pre úzkú skupinu systémových programátorov, ktorí babrali do operačných systémov a nejak sa mu podarilo v 80. rokoch sa dostať aj medzi obyčajných ľudí a teda aj na vysoké školy. Takže asi viete, že v tých povedzme 80-90 rokoch sa C-čko dostalo na vysoké školy. Na mnohých školách sa učí stále doteraz ako základný, ako prvý jazyk. Pascal časom odchádza, to znamená Pascal ešte na niektorých školách aj doteraz vydržal, ale už, a teda vysokých školách vydržal, ale už na vysokých školách končí, lebo už ho nahrádzajú modernejšie jazyky, ktoré vznikli neskôr. A hlavne, že zmenili sa medzičasom kritéria, ktoré na vysokých školách očakávajú, že má spĺňať jazyk pre vyučovanie informatiky, alebo ten úvodný jazyk. O chvíľku poviem asi, čo tým myslím. No a tá linka tej základnej školy, to je, predpokladám, mnohých z vás, mnohí toto poznáte, to znamená, tak ako prišiel Pascal, povedzme, v tých 90. rokoch, keď sa objavili naozaj počítače na školách, lebo dovtedy sme mohli učiť programovanie, ale viac menej bez počítačov. V 10. rokoch, keď sa objavili počítače, tak vlastne Pascal vydržal doteraz. Momentálne je najpoužívanejší nielen na Slovensku, ale dá sa povedať na celom svete. Je to jazyk číslo 1 v počte stredných škôl, ktoré ho používajú. Stále je to jazyk, ktorý sa využíva aj vo všetkých programátorských súťažiach, olympiádach a tak ďalej. Takže nie je to úplne zabudnutý, stratený jazyk. Je to pre účely vyučovania, je to stále veľmi silný a veľmi dobrý jazyk. Ale keďže od toho roku 2000, alebo tieto posledné roky, čo sú, tak začína sa ožívať alebo objavovať Python nielen medzi profesionálmi, ale aj začína sa objavovať na vysokých školách. To znamená, v týchto posledných rokoch, to ste asi tiež už zachytili, Python na amerických vysokých školách má najväčšie zastúpenie ako úvodného jazyka. To znamená, že naozaj už Python prevalcoval Javu, ktorá kráľovala veľa rokov ako jazyk číslo 1 na vysokých školách. A taký ten posledný riadok, to znamená, že to, čo nás čaká najbližšie, nevieme, čo bude ten najpoužívanejší v praxi, ale pravdepodobne to budú stále tieto, v najbližších 10 rokov stále tieto isté jazyky, to znamená okolo Javy C-čka jazyky, ale samozrejme pribúdajú tam aj tieto skriptovacie jazyky ako Python a podobný. A zdá sa, aspoň my tomu veríme, že Python sa stane číslo 1, tak ako bol Pascal číslom 1 na vysokých školách v 70. rokoch, aj v 80. rokoch. Pascal bol číslo 1 na stredných školách, vydržal tam možno 30-40 rokov, tak teraz prichádza doba Pythonu, to je ako môj predpoklad. A dúfam, že vás presvedčím, že áno, že prichádzame do éry Pythonu. Aby som niečo nezabudol. OK. No aby sme lepšie pochopili, ako sa didaktici pozerajú na to, čo je dobrý jazyk a čo je menej dobrý jazyk na vyučovanie. Nemyslím dobrý jazyk na vytváranie profesionálnych aplikácií, ale jazyk, ktorý my ako učitelia najlepšie využijeme na to, aby sme žiakov, študentov naučili práve to, čo chceme prvým jazykom, to znamená myslieť, riešiť problémy, vytvárať, dizajnovať, navrhovať riešenia a tak ďalej. Takže takými vlastnosťami, aspoň to
keď si budeme čítať rôzne diskusie, rôzne príspevky, tak sú tam tie vlastnosti typu, ten jazyk by mal byť jednoduchý aj pre začiatočníka, hlavne čo sa týka syntaxe a tých pravidiel semantických. Nemal by mať veľmi komplikované konštrukcie, ale také, aby to zvládol. Zase nemyslím tým žiak z základnej školy, ale ten začínajúci, možno stredoškolák alebo vysokoškolák. Mal by byť veľmi fajn, keďže idem učiť programovať, znamená, že žiak alebo študent bude veľa experimentovať, bude ladiť programy, bude sa zaoberať tým, ako sa čo správa, takže mal by byť flexibilný. Mal by byť dostatočne bezpečný, to znamená jazyk, kde žiak zbytočne nehľadá chyby tam, kde mu ten tvorca jazyka naschvál urobil nejaké také špeciálne problémy, aby to nemal jednoduché. Asi tušíte, že niektoré jazyky veľmi nevychádzajú v ústrety začiatočníkovi, takže takýto dobrý jazyk by mal byť bezpečný. To znamená zbytočne netrápiť začiatočníka s nezmyselnými chybovými správami. A mal by obsahovať, mal by byť čiastočne moderný. To znamená ideálne, keby tam mal aspoň nejaké náznaky objektového a prípadne ďalších nejakých tých nových prvkov, ktoré sa objavujú v súčasných jazykoch. Zaujímavé je, že tieto vlastnosti, tak ako sú spísané, ty, čo robíte Pascal, tak je vám jasné, že to skoro sedí presne na Pascal. Dokonca Pascal má aj objektové, aj funkcionálne prvky v sebe, ten moderný nejaký, ten Free Pascal. Takže dá sa povedať, že skoro každý učiteľ, ktorý učí svoj nejaký programovací jazyk, možno ako prvý si myslí, že tieto kritériá všetky spĺňa. Akurát, že my, ktorí učíme možno nejaké tie naozaj pedagogicky vhodnejšie jazyky, poznáme, že niektoré jazyky, ktoré sa v praxi používajú veľmi intenzívne, napríklad C-čko alebo C++ a Java, majú problémy práve s týmito pravidlami. To znamená, nám sa zdá, že tieto niektoré verzie, ktoré sa používajú hlavne na vysokých školách, nie sú veľmi vhodné kvôli týmto kritériám. A samozrejme, my chceme použiť taký jazyk, aby sme čo najviac vychádzali tým študentom v ústrety. Veľmi často sa objavujú v takýchto diskusiách alebo v takých tých odborných článkov o vhodnosti jazykov aj také výtky na niektoré jazyky. Veľmi často sú to výtky práve buď na Pascal alebo Python, že sú to jazyky, ktoré nie sú vhodné na učenie programovania, a to hlavne, a to sú tie dôvody, ktoré iste poznáte, na čo učiť Pascal, keď už sa v praxi nepoužíva 30 rokov. To je jeden dôvod. A Python, takisto, na čo sa učí Python, keď Java, aj C-čko a C++ sú výrazne používanejšie v praxi ako nejaký Python. Druhé kritérium, na čo učiť jazyk, ktorý je strašne pomalý. To znamená, v Pythone, keď spustím nejaký jednoduchú riešenie nejakej úlohy, tak to trvá možno iba trvá to až pol sekundy. Pritom, keby som to urobil v C-čku, tak to bude trvať jednu miliontinu sekundy. Tak je to naozaj obrovský rozdiel a je to strašne nefér voči žiakovi, že mu tak dlho beží ten jeho program. Takže rýchlosť programov je tiež veľmi dôležitá. Pritom 99% programov, čo riešia študenti aj žiaci na stredných školách, sa spúšťajú raz, možno dvakrát, aby som videl, či to funguje, a program potom zahodím. Väčšinou tým žiakom trvá niekoľko hodín, možno aj dní, kým to doladia. A potom to spustia, a to, že to beží desatinku sekundy alebo dve sekundy, tam hrá tú minimálnu úlohu v tom celom. Keby ale tú istú úlohu riešili, povedzme, v C-čku, tak by ju riešili niekoľkonásobne dlhšie. Riešili by tam výrazne väčšie problémy, ako musia riešiť, povedzme, v Pascale. Hoci by to bežalo nie tu pol sekundy, ale miliontinu sekundy, ale na to jedno spustenie nám to vôbec nevadí. Ďalším tým dôvodom, čo sa vytýka didakticky alebo pedagogicky vhodným jazykom, je to, že ten jazyk nie je prísne objektový. Toto väčšinou argumentujú takí tí javisti a podobne. Jazyk, v ktorom bez toho, aby som zadefinoval triedu, zadefinoval nejaké metódy aj s nejakými minimálnym množstvom parametrov, tak v Java sa vlastne nedá vyriešiť nič jednoduchšie, len musím začať aspoň nejakými magickými zápismi metód, tried, označovaním, ktoré, čo z toho je private, čo z toho je public a tak ďalej. To sú veci, ktoré majú problémy možno aj nie úplní začiatočníci chápať, a nie je to
prvá vec, ktorú sa žiak dozvie na prvej hodine, že chcem vypísať nejaký Hello World, tak napíšem týchto niekoľko riadkov neznámych vecí. A to len vďaka tomu, že je to prísne objektové. Pritom opäť, ako my nie sme proti objektovosti. To, čo som spomínal, ten First Programming Language ako taký pojem, čo sa využíva, tak sa využíva aj taký pojem, že Object First alebo Class First. Čo znamená, že to je štýl učenia programovania, možno práve prvého jazyka, ale cez objektový prístup. Nie je to úplne zlá vec, ale neviem, jak ste kamaráti s učením objektového programovania. Nie je to ľahké učiť objektové programovanie. Aj pre nie úplného začiatočníka hrať sa s objektami je už troška taká vyššia levela toho celého. A robiť object first ako prvú vec, čo začínam robiť s týmito začiatočníkmi, je náročné nielen pre žiakov, ale hlavne pre učiteľa. Takže takéto kurzy sú použiteľné, robí to niekoľko vysokých škôl, ako aj dobrých. Nemám teraz zaznačené, ktoré, ale sú, dajú sa vygoogliť školy v USA veľmi s dobrým ratingom, ktoré začínajú tento object first, väčšinou to robia na Java. Ale keď si človek prečíta tie mená, ktorí tam učia, tak sú to naozaj tie špičky, najväčšie špičky programátorské vo svete. Takže naozaj takéto kurzy asi nebudú pre nás obyčajných učiteľov, ale je to o to ťažšie. No a potom všelijaké tie výtky typu, že kompilátor alebo prekladač, interpreter Pythonu alebo Pascalu alebo iných jazykov je veľmi neefektívny, ten kód, ktorý generuje, nie je taký dobrý ako fúra iných kompilátorov, ktoré generujú niečo veľmi rýchle a veľmi dobré. Opäť sú to veci, ktoré pre nás učiteľov sú absolútne nepodstatné, pre nás je dôležité, aby ten žiak sa dozvedel čo najrýchlejšie, aké urobil chyby, akým spôsobom to odstránil. A nie to, že jak ten kompilátor efektívne pracuje. Takže pre nás je veľmi dôležité, to je takéto základné pravidlo, aby sa v tom jazyku, ktorý ideme učiť, dali jednoduché veci urobiť jednoducho. A nie na úvod robiť jednoduché veci zložitým, lebo prakticky tým veľmi komplikujeme ten poznávací proces toho žiaka. No poďme už konečne k tomu Pythonu. Python ako programovací jazyk asi nie je dôležité, kedy vznikol, ale aby sme si ho vedeli zaradiť, koncom 90. rokov nejaký holandský informatik to najprv vyvinul sám na kolene a potom sa to v priebehu niekoľkých rokov vytvorila komunita ľudí pobláznených do tohto jazyka a v priebehu približne 10 rokov sa ten jazyk, to znamená niekedy začiatkom 2000. roku, začína byť už aj zaujímavý, čo sa týka počtu programátorov, počtu aplikácií, počtu firiem, ktoré začínajú robiť s Pythonom. Ten Python už v tých časoch začína byť aj kvalitnejšie. Tie prvé verzie boli relatívne ešte také hračkárske, detské, čo sa týka tých svojich možností a rýchlosti práce. Ale už od toho 2000. roku sa Python objavuje nielen vo firmách, ale sa začína objavovať aj na niektorých vysokých školách. Väčšinou to ešte nie je ako prvý jazyk, to znamená, je to až ten jazyk, ktorý príde po C-čku a po Java. Ale aj tak je to, ako bolo veľmi fajn, že začali vznikať materiály, začala vznikať komunita a dá sa povedať, že tak od roku 2010 už ten svet Pythonový, tá komunita je natoľko široká, že už si to začínajú všímať aj iné školy a začínajú prechádzať dosť masovo, keďže už existuje veľa dobrých materiálov, začínajú prechádzať na Python. To znamená, vysoké školy teraz v posledných 10 rokoch hromadne opúšťajú staré programovacie systémové jazyky a prechádzajú na Python, keď nie ako prvý jazyk, tak určite ako druhý jazyk na vysokých školách. OK, takže to, čo teraz ukážem, ako vidím tu, že mnohí z vás ste už naozaj Pythonisti a pre vás Python už nie je úplne neznáma vec, ale napriek tomu urobím taký rýchly prelet, keďže
nad Pythonom, nad tým terénom. Keďže za mnou bude nasledovať niekoľko prednášok, ktoré budú robiť niečo podobné, ale za každým možno inými didaktickými spôsobmi, tak ja urobím taký len reklamný prelet pre tých, ktorí už počuli o Pythone, ale zatiaľ možno ešte si nevychutnali také tie základné, tie pekné prvky, ktoré sú tam, ale zase nie pekné prvky z pohľadu profesionálneho programátora, ale pekné prvky z pohľadu učiteľa úvodného kurzu na vysokej škole alebo učiteľa na strednej škole. S tým, že možno aj učiteľ na základnej škole si niečo tu nájde, že aj to by sa dalo. Takže teraz, čo idem robiť, to bude naozaj veľmi rýchly prelet. Skôr taký, nechcem povedať reklamný, ale taký ukážkový pre toho, kto zatiaľ o Pythone veľa nevie. Taká prvá dôležitá vlastnosť Pythonu, ktorá sa samozrejme veľmi jej vytýka táto vlastnosť, je to, že v Pythone nedeklarujeme premenné. Ako učitelia programovania asi viete, že to je skoro to najdôležitejšie, čím treba začať. Musím rozmýšľať o tom, aké bude mať premenné, akých budú typov tie premenné, ako sa s nimi bude pracovať. Musím to mať dopredu premyslené a musím veľmi prísne dodržiavať potom tú typovosť. To znamená, ako náhle si zvolím, že nejaký program sčituje celé čísla a všetko naprogramujem, prídem na to, že ale mohli to byť desatinné čísla, tak musím minimálne nejaké deklarácie a možno aj niečo ďalšie ešte prerobiť. Tieto jazyky, tieto tzv. Jazyky s dynamickou kontrolou typov sú zaujímavé tým, že nemajú deklarácie a dokonca nemusím dopredu ani povedať, s akými premennými idem robiť. Premenné nevznikajú teda deklaráciou, ale vznikajú priraďovacím príkazom. To je taká možno pre stredoškolského učiteľa taká novinka, že premena nevzniká deklarovaním, ale priradením. A ďalšia vlastnosť tohoto je premenná, alebo typ premennej vzniká typom priraďovanej hodnoty. Takže tu na vidíme, tam som naschvál napísal, stále tú istú premennú, som ju nazval prem, priradzujem do nej sériu rôznych hodnôt a dá sa asi typnúť, že najprv do toho priradím celé číslo, potom priradím desatinné číslo, to znamená, to je klasika, čo poznáme aj z iných jazykov, tie desatinné čísla, potom zrejme logickú hodnotu, potom znakový reťazec, potom jednorozmerné pole, potom je tam nejaká entica, to je nejaká taká zvláštnosť Pythonová, množina, asociatívne pole. To znamená, Pythonista nemá problém v priebehu výpočtu meniť nielen hodnotu premennej, to čo poznáme v každom jazyku, ale meniť aj typ premennej. Tomu hovoríme, že to je dynamické typovanie. Ale neznamená to, že Python dovolí s tými typmi robiť hocičo a miešať tie typy. To znamená, každý typ má presné pravidlá, čo sa s ním dá robiť, či viem sčitovať, či viem násobiť, či viem deliť a tak ďalej. A Python to veľmi prísne dodržiava, hovoríme tomu, dynamická kontrola typov. Takže on naozaj kontroluje veľmi prísne, prísnejšie ako niektoré iné jazyky, ale kontroluje tie typy až počas behu. To znamená, počas behu skontroluje, že či naozaj sčitujem číslo a znakový reťazec, či sa to dá alebo nedá. Bez ohľadu na to, čo bola v tej premenej, aká hodnota predtým. Takže to je prvá dôležitá vlastnosť. Ešte taká zaujímavosť. Zase dám taký príklad z Pascalu. Keď si zadeklarujeme v Pascale nejakú premennú typu integer, tak väčšinou tým hovorím, že v pamäti sa vyhradilo povedzme 4-bajtový priestor. A to celé číslo sa musí zmestiť do tých 4 bajtov, to asi ste zvyknutí. A s tým majú začiatočníci veľakrát problémy, lebo je tam nejaké pretečenie, niekedy sa kontroluje, niekedy nie, niekedy riešim problém, keď si neuvedomím, že to práve pretieklo tie nejaké 2 miliardy plus minus. A je to zbytočný zdroj problémov pre začiatočníka, ktorý nepotrebuje vedieť tieto technické detaily. Ale v Pythone definujeme premenné teda nie tým, že sa vyhradí pamäťové miesto. Premena vzniká, až keď sa priradí do nej. A hovoríme dokonca, že premenná nie je pamäťové miesto, ale premenná je pomenovaním nejakej hodnoty. To znamená, premenná je vlastne len menom existujúcej hodnoty. Takže to, čo vidím, prvý priraďovací príkaz, tých 23 047, to je nejaká hodnota, tá sedí niekde v pamäti. A premenu vytvorím tým, že pomenujem túto konštantu a tým pádom vznikla na chvíľu toto nové pomenovanie, tomu hovoríme referencia.
A každý ďalší riadok nerobí nič iné, iba len mení referenciu tej premennej. To znamená, premena za každým odkazuje na úplne inú hodnotu v pamäti. Je to iná filozofia, pre mnohých paskalistov možno budú mať s tým problémy, si zvyknú na to, že premena sa chápe ináč, ako sme si doteraz mysleli. Takže premena nikdy nie je pamäťové miesto, premena je vždy iba len odkaz. A typ premennej je vlastne momentálnym typom hodnoty, na ktorú referencuje, na ktorú odkazuje, takže je jasné, že v poslednom riadku v tej premennej je náhodou asociatívne pole, takže na chvíľu tá premenná je pravdepodobne tohto typu. Druhým takým charakteristickou vlastnosťou Pythonového kódu je neexistencia programových zátvoriek beginend alebo kučeravé zátvorky alebo aké môžu byť zátvorky na to, aby som vyhradil blok príkazov, ktoré sa vykonajú v štrukturovaných príkazoch. Toto je len taká ukážka toho, že asi ako to vyzerá v Pythone, keď zapíšem nejaký kód a nepotrebujem žiadne zátvorky, žiadne, ak ste C-čkári alebo javisti alebo paskalisti, tak asi viete, že niekde by som asi tie zátvorky mal dávať. Ako učitelia asi poznáte veľký problém začiatočníkov vo všetkých jazykoch. Začiatočníci neradi formatujú svoje programy, sú ochotní alebo schopní vymyslieť najoriginálnejšie spôsoby, ako zapísať príkazy pod seba, vedľa seba a tak ďalej. Veľakrát ani oni to po sebe nevedia prečítať a nie je to, aby to niekto iný po nich prečítal a nevieme ich prinútiť. Kým som učil veľa rokov Pascal, tak to bola vlastne taká nevyriešiteľný problém naučiť študentov, že bez formatovania ten program nemá žiadnu cenu pre ďalších čitateľov. To znamená, kým ten kód nie je urobený tak, aby to vedeli čítať aj iní, nielen ten počítač, tak ten kód nemá zmysel. Študenti tomu nerozumeli, lebo ten kód vždy fungoval, keď bol naformatovaný hociako. Veľakrát, tu nám mám aj tú konštrukciu s tým ifom, v každom jazyku riešime problémy, ktorý else patrí pod ktorý if a keď tam chýba else, či tam patrí alebo nepatrí, tak tu na asi tušíte, že vďaka formátovaniu, ktoré je povinné, ktoré si nemôžem dovoliť to ináč naformátovať len takto, a to sa musím naučiť skoro ako prvé, ako taký ten krasopis na slovenčine, tak nezapíšem žiaden program. Tu nám mám takú mini ukážku z nejakej učebnice Pascalu, ako taký ten príklad, ten prvý s tým while-om. Tam je kúsok paskalovského kódu, ktorý sa veľmi často stáva nielen začiatočníkom. Zrejme ten, ktorý zapísal ten kód s tým while cyklom, chcel, aby sa aj to x pridať x plus 1 objavilo v cykle. To väčšina z vás ako učiteľov poznáte. To je chyba, ktorá sa veľmi ťažko ladí, lebo veľakrát prehliadneme. Je to krásne naformatované, tak ako sme ich učili tých žiakov, ale pritom to nefunguje. Lebo žiak chápal logiku toho programu, že určite ten príkaz x pridať x plus 1 patrí do toho cyklu, veď som to tam pekne odformatoval, tak ako sme sa to učili, ale nefunguje to a niekedy má aj učiteľ problém to hneď na prvý pohľad objaviť, aha, tu je chyba, ktorá mi spôsobí, že je to nekonečný cyklus. Keď to isté zapíšem v Pythone, dal som to tam na porovnanie pod tým, vidíte, že je to vlastne ekvivalentný zápis, nemám tam bodkočiarky akurát, nemám slovičko do, ale mám miesto toho dvojbodku a to je vlastne celé. A pritom, keďže nemám programové zátvorky a tie bloky sa určujú len odsadením, tak vlastne funguje to presne, ako by sme čakali. Tak to je taká pekná vlastnosť a mám pocit, že väčšina učiteľov, čo toto vidia, tak si to nevedia vynachváliť, že konečne môžu zahodiť všetky starosti so škaredým formátom, všetky starosti s odlaďovaním chýb tohto typu. Človek sa študuje, prečo to iné jazyky nemajú, ale povedzme, ako, ktoré sa snažia využiť vo vyučovaní. Ďalšou peknou vlastnosťou je paralelné priradenie. Niektorí učitelia to veľmi nelúbia, ale ako ten dôvod, prečo to ukazujem, uvidíme na jednom príklade o chvíľu. Paralelné priradenie, hneď ten prvý príklad, kde do troch premenných ABC priraďujem nejaké hodnoty. Môžem zapísať takto skrátenie, to znamená do troch premenných priraď tieto tri výrazy. Takže tie čiarky tam akorát hovoria, že sú to tri výrazy za sebou.
Je tam za tým aj nejaká, čo sa týka tých dátových štruktúr, to nemusíme vedieť o tom, že sú tam nejaké entice pod tým, ale dôležité je, že na pravej strane priraďovacieho príkazu musí byť rovnaký počet premenných, ako je výrazov na tej pravej strane. Takže asi tá logika je jasná, ale vďaka tomu viem urobiť niečo, čo málo ktorý programovací jazyk má, to je ten príklad. Keď potrebujem vymeniť dve premenné, to je klasika, to určite trápite svojich žiakov, študentov, aby riešili úlohy, kde sa vymieňajú obsahy dvoch premenných. Vymýšľame všelijaké finty, aby sme to nerobili bez pomocnej premenej, povedzme, alebo to robíme s pomocnou premenou. V Pythone žiadneho Pythonistu nenapadne, aby použil pomocnú premennú, lebo mám paralelné priradenie. To je len ako ukážka toho, že od tohto momentu už to nebude problém ani pre úplného začiatočníka, čo sa učí iba pár dní programovať. Tu mám také dve ukážky. Klasické problémy, každý stredoškolský učiteľ to v nejakej verzii pozná. Napísal som ich v Pythone, ale predpokladám, že aj keď Python nepoznáte, tak sa to dá prečítať, lebo tento kód, tak ako je, základná vlastnosť Pythonu je, že sa veľmi podobá pseudokódu. Je to kód, ktorý je určený na to, aby sa dobre čítal. Takže aby sa aj dobre zapisoval, ale hlavne, aby som mohol v tom dokumentovať myšlienky, algoritmické myšlienky a nie je tam žiaden balast navyše. Takže hneď Fibonacciho číslo alebo člen postupnosti Fibonacciho nedeklarujem, akého typu je parameter n, ale asi typujeme, že to bude poradové číslo. Mám dve premenné, ktoré sú inicializované na 0, 1. Potom je tu nejaký for cyklus, zatiaľ ešte nerozumieme, to vysvetlím o chvíľu. Ale čo tu na vidíme, takéto pekné paralelné priradenie, ako nie je to zázrak, ale opäť Pythonisti si zvykajú, že to, čo patrí logicky spolu, hlavne tieto priraďovacie veci a tieto dve premenné patria spolu a mali by sa spoločne aj meniť, lebo logika toho algoritmu to tak chápe, že musí meniť nie najprv jednu a potom druhú, ale naraz mením obidve premenné, tak viac menej týmto počítam nt Fibonacciho čísla a klasický Euclidov algoritmus na NSD, najväčší spoločný deliteľ, vlastne robí to isté, ešte elegantnejšie. Vidíme, to percento je modulo, to znamená, to je obyčajný zvyšok podelení a ten algoritmus je naozaj, už to ani nemôže byť elegantnejšie, ako to je. Čo sa týka programových konštrukcií, keď už toto tu mám vysvietené, Python je zaujímavý ešte tým, že má minimálnu množinu programových konštrukcií. Na tomto obrázku, ešte tento. Na tomto obrázku vidíme skoro všetko, čo je v Pythone. Vidíme for cyklus, vidíme if, ktorý môže mať aj verziu takúto, kde tých vetví je viacej. To znamená, môžem medzi if a else strčiť hocikoľko verzií tých else ifov. To znamená, keď sa to má nejako viac vetviť. Potom tu navidíme while cyklus, ktorý je úplne ekvivalentný všetkým jazykom. Tam nie je žiaden problém. A posledná dôležitá vec, takto sa definujú funkcie. Python je teda minimalistický, čo sa týka konštrukcií. Viacej tam nie je. To znamená, keď už viete tieto dva typy cyklov, jeden typ podmienky a jeden typ podprogramu, nerozlišujeme medzi funkciami a procedúrami, tak už vlastne vieme skoro komplet základný Python, čo sa týka programových konštrukcií. O dátových typoch zatiaľ som nehovoril, ale na začiatku ste videli asi, čo to vie. Takže to je taký ten minimalizmus tohto programovacieho jazyka. For cyklus, ktorý netvrdím, že je pre didaktiku nejako veľmi vhodný, ale dá sa na neho zvyknúť. Trocha sa to môže podobať paskalovskému for cyklu, ale s takými rôznymi verziami. Ja som tu napísal tieto tri základné verzie for cyklov, ale v skutočnosti je to stále ten istý for cyklus, to znamená, mám premennú cyklu, za ktorou buď vymenujem všetky hodnoty, ktoré to má nadobúdať. Nemusia to byť vôbec čísla, to môžu byť hociaké hodnoty, ktoré to má nadobúdať. A vtedy sa to telo cyklu vykoná pre každú z tých hodnôt ľubovoľného typu, lebo v Pythone nám je jedno, aké typy tam priradíme, takže nielen čísla, aj reťazce. Keďže typom môže byť aj funkcia, typom môže byť trieda a tak ďalej, to znamená, môžem skutočne urobiť for cyklus, kde
premena cyklu bude nadobúdať rôzne funkcie alebo bude nadobúdať rôzne triedy a môžem v tele cyklu vyrábať inštancie rôznych tried podľa toho, akú hodnotu, aká hodnota tu bola vymenovaná. Takže to je jedna verzia. Druhá verzia, ktorá je vlastne to isté, že sem uvediem priamo povedzme premennú, ktorá obsahuje dátovú štruktúru. Ja som to nazval, že to je pole, ale to môže byť ľubovoľná dátová štruktúra, ktorá sa dá postupne preliezať. Napríklad množina, môže to byť asociatívne pole. Keď si vyrobím nejakú štruktúru, spájaný zoznam, môže to byť spájaný zoznam. Hoci čo viem preliezať po prvkoch, tu nám môžem uviesť a je to už na tej dátovej štruktúre, ako sa správa, keď si niekto vyberá prvky. A tým pádom viem veľmi kompaktne a rozumne zapisovať všetky možné prechádzania prvkov nejakej štruktúry, ktorá môže byť veľmi, veľmi komplikovaná. A posledná verzia, toto slovičko range, sa tu používa veľmi často. Mohli by sme si to preložiť ako niečo ako interval, kde definujem, že premenná v tomto prípade pôjde z intervalu od 1 do 20, ale tu nás sa chápe otvorený interval na konci, to znamená od jednotky to začne, ale 20-ku to už nedosiahne. To som tu tak naznačil, že to je od a tu na je vždycky ako keby celočíselne o 1 viac. A tu môžem uviesť krok, keď ho neuvediem, je to krok 1, tam môže byť aj záporný krok a tak ďalej. Takže asi klasika, vieme si predstaviť ľubovoľný interval takto vyrobiť, hoci začiatočníci sa tam môžu natrápiť, kým si zvyknú na zápisy týchto rangeov. Veľmi často sa to používa v tomto tvare. To vidíme tu na tento Fibonacci. Range n znamená, že prebehne n krát a je to od 0 po n minus 1. Tak len. Ako, na to si zvykneme a na to si zvyknú veľmi rýchlo aj žiaci a už to berú ako samozrejme. Opäť k tým dátovým, tým programovým konštrukciám, keď už vidíme tento for cyklus. Všade píšem dvojbodku aj miesto then slovíčka, aj miesto do a podobne. To znamená, pri všetkých cykloch, pri while cykle píšem dvojbodku, pri for cykle, pri definovaní funkcie píšem dvojbodku. Tá dvojbodka znamená, že za tým nasleduje vnorený blok, blok príkazov. To znamená, za tým všetky riadky musia byť odsunuté. To znamená, aspoň jeden riadok musí byť odsunutý a ten riadok znamená blok. Keď mi skončí odsunutie, tu na, mám túto dvojbodku, keď skončí toto odsunutie, toto je odsunutý séria príkazov, tak ďalší príkaz je už na tej istej úrovni. To znamená, tie pravidlá sú relatívne jednoduché, dá sa veľmi rýchlo na to prísť, kedy čo mám odsúvať, kedy nesmiem odsúvať, kedy musím odsúvať, tá dvojbodka mi vždycky, ja sme prezradí, že teraz nasleduje, tá dvojbodka je niečo ako begin pascalovský a ukončenie je, keď už nemám to odsunutie, ako bolo v tele toho bloku. Ešte rýchlo, základná dátová štruktúra, pravdepodobne všetci stredoškolskí učitelia programovania asi budú potrebovať polia, to je asi základná dátová štruktúra, ktorú treba vedieť pracovať. Bohužiaľ, v Pythone sa to nešťastne volá, táto dátová štruktúra list, to znamená zoznam, ale v skutočnosti táto dátová štruktúra je dynamické pole, ktoré je známe aj z iných programovacích jazykov, to znamená pole, ktoré sa naťahuje na počet prvkov alebo zmenšuje. Môžem ľubovoľný prvok vyhodiť alebo časť, nejaký úsek prvkov vyhodiť alebo vložiť hoci kam. To znamená, je to pekne dynamické pole s krásnymi vlastnosťami. A toto sú také tri možnosti, nie deklarácie, ale vyrobenie pola. Keďže nedeklarujem polia, ale pole vznikne tým, že do neho priradím, tak toto sú tri možné spôsoby. Tých je viacej, ale toto sú nejaké tri možné spôsoby. Ako môžem vyrobiť pole? Buď vymenujem prvky toho pola, to je prvý prípad, alebo mám krásny operátor krát, ktorý mi hovorí, že nejaké pole sa za sebou napíše, ako keby zreťazí 100 krát v tomto prípade. Takže 0 krát 100 znamená, vyrobím 100 prvkové pole. Takže to je taká tá klasika, ktorú často potrebujeme. Toto je už taký advancovanejší zápis, ktorý sa v úvodných kurzoch určite nerobí. Toto je taký konštrukt, pomocou ktorého vyrobím pole. Hovorí sa tomu list comprehension, to znamená, my to voláme generátorová notácia pre pole. Takže vygenerujem pole, v tomto prípade 100 prvkové pole, ktoré obsahuje mocniny čísel od 0 do 99. Takže to je krásna konštrukcia,
ktorú každý Pythonista bere ako základnú konštrukciu na prácu nielen s polom, ale aj s ďalšími štruktúrami. Tak to je len toho taká mini ukážka. Čo sa týka indexovania, poly indexy sú podobne ako v C-čkových jazykoch. To znamená, indexujeme vždy od nuly a posledným indexom, s ktorým môžem pracovať, je počet prvkov minus 1. Ale nemám problém nafúkovať to pole, mám na to operácie, aby som pridával vždy nové prvky, ale nikdy mi Python nedovolí zaindexovať za posledný prvok. To znamená, robí tam naozaj kontrolu, takú, ako sa patrí, povedzme, z Pascalu. Sú tam isté nuancy, ktoré nám robia problémy ako učiteľom pri indexovaní, ale možno sa k tomu dostanem o chvíľku. Ďalšou peknou vecou, ktorú opäť ocení hlavne učiteľ úvodného kurzu alebo stredoškolský učiteľ, je veľká aritmetika. Ja už aj začnem konečne programovať, aby sme to lepšie videli. Ja som si tu otvoril Pythonové prostredie. Tomuto prostrediu hovoríme idle. To znamená, to je takéto prostredie. Sem píšem, za tieto zobáčiky píšem ľubovoľný Pythonový príkaz. Ten sa mi hneď vykoná. To znamená, to mám taký interaktívny mód. A ja si tu nám môžem skúšať robiť ľubovoľné Pythonovské konštrukcie. Napríklad chcem umocniť... Chcem umocniť 2 na 10, tak asi to poznáme, ale 10 sa mi zdá málo. No, povedzme takto, viem si vypočítať ľubovoľne veľké celé číslo. Tomuto hovoríme veľká aritmetika celočíselná, funguje perfektne. A od tohto momentu všetky úlohy, ktoré sme na strednej škole dávali, aký najväčší faktoriál viem zmestiť do 4 bajtov, aby mi to nepretieklo a podobne, také úlohy strácajú zmysel. Python je obmedzený len tou pamäťou, ktorú dostáva od operačného systému tento interpreter. Takže keď mám k dispozícii niekoľko stovák megabajtov pamäti, tak si viete predstaviť asi, aké veľké číslo viem vyrobiť. Takže čísla typu mocnín alebo urobiť nejakých 100 faktoriál alebo 1000 faktoriál, to sú hračky, kde nerozmýšľam o žiadnych pretečeniach. Toto samozrejme funguje iba pre celočíselnú aritmetiku. Desatinné čísla sú presne tie desatinné čísla, čo zvláda procesor, to znamená s rovnakými pravidlami ako v iných jazykoch, ale to je približná aritmetika, ale celočíselná aritmetika je veľmi rýchla, veľmi elegantná. Aha, dobre, to už som preskočil. To znamená, viem vyrábať mocnín rôznych čísel, samozrejme musím dať pozor, aby mi to nepretieklo, teda tú pamäť tých niekoľko stovák megabajtov, ale to sa málo komu podarí z detí. Keď chcem urobiť faktoriál, tak to je klasický algoritmus, ktorý je nerekurzívny, ktorý mi vypočíta ľubovoľný faktoriál. To som chcel aj zapísať, takže aby sme videli, ako viem zapísovať funkciu aj v tomto režime. Takže faktoriál. Naschvál ho zapíšem, ale rekurzívne. To znamená, ak n je menšie ako 2, výsledkom tejto funkcie bude jednička. A ináč je výsledkom opäť volanie faktoriálu n minus 1 a to celé krát n. To je asi jasný zápis. Toto funguje úplne 100% rovnako vo všetkých rozumných jazykoch, ktoré sa používajú. Takže toto je rekurzívna definícia. Tu vidíte, že on mi automaticky odsádzal ten text. Nemusel som ja robiť. Nedáva sem 4 medzery, ako je zvykom, ale v tomto režime trocha ináč má filozofiu. Ale ako pre tieto také demo účely nám to veľmi stačí. Takže mám faktoriál, ak si pamätám, koľko je faktoriál 6 z hlavy, tak asi verím, že je to dobré a môžem experimentovať. Stovka sa mi ľúbi a zrejme, neviem, či už tisícku zvládne, ale skúsme. Hej. No. Tu dostávam úplne inú hlášku. Teraz dostávam hlášku, nie je problém s aritmetikou, ale problém s rekurziou. Opäť je to veľmi užitočná vec, hlavne keď sa už budeme hrať s reálnou rekurziou. Totiž Python je nastavený, že zvláda maximálne do 1000 rekurzívnych vnorení. Dá sa to veľmi jednoducho prestaviť, aby sme tam mohli mať aj 2000, prípadne iba len 100 rekurzívnych vnorení. Ale tá 1000 je fajn, lebo na väčšinu našich školských problémov to stačí. A skôr naopak sa ukazuje, že keď už mi nestačí
rekurzia hĺbky 1000, tak asi by som mal rozmýšľať to riešiť ináč. Takže my to na skvál využívame veľmi rozumne na vysokej škole, že študenti sú od istej úrovne nútení použiť iné spôsoby ako rekurziu, ale pritom riešia rekurzívny nejaký problém. Takže tisícka mi neprešla, ale pravdepodobne 900 mi prejde bez problémov, takže mám nejakých tých 900 faktoriál vypočítaný, bez toho, aby som sa zamýšľal nad tým, že musím simulovať nejakú veľkú aritmetiku. Podobne by zrejme fungoval aj Fibonacci, aj všetky tie veci, čo tam boli, tie NSD. Pre ľubovoľnú aritmetiku budú fungovať správne. No, radšej už. Takže toto je opäť, ako pre väčšinu Pythonistov, toto nie je žiaden zázrak, ale keďže predpokladám, že sme taká učiteľská komunita, tak stredoškolský učiteľ sa určite poteší, lebo nájde strašne veľa nových tém, ktoré doteraz nemohol robiť, lebo ho obmedzovala aritmetika a zbytočne sa musel vymýšľať nejaké komplikovanejšie konštrukcie, aby to obišiel. Tu je len taká malá ukážka toho, čo to je asociatívne pole. Nie je to téma, ktorá je pre strednú školu, je to téma, ktorá je už pokročilejšia aj pre vysokoškolský kurz, ale asociatívne pole, alebo v Pythone sa tomu hovorí slovník, dictionary, znamená také pole, kde neindexujem celými číslami od 0 po n-1, ale indexujem ľubovoľnými hodnotami, ktoré nemusia byť čísla, nemusia byť celé čísla, môžu to byť desatinné čísla, môžu to byť znakové reťazce, môžu to byť aj nejaké entice, povedzme súradnice, ako dvojice čísel a tak ďalej. Takže asociatívne pole je také pole, kde nemám problém pracovať s ľubovoľnou množinou indexov a potom taký prvok s indexovaním bude mať, môžem mu priradiť ľubovoľnú hodnotu. Tu si všimnime takýto, dúfam, že jednoduchý príklad. Opäť tým nechcem povedať, že toto je všetko, už viac nič nie sú asociatívne polia, ale je to taký dvojriadkový program, tak hádam, by sme ho mohli pochopiť. Prípadne by som to mohol aj napísať, možno to bude jednoduchšie, keď si to predstavíme, ako to vyzerá. Takže prvý príkaz je, vyrobím prázdne pole. Keby to nebolo asociatívne, tak ho musím zapísať cez prázdne hranaté zátvorky, vyrába prázdne pole, ale takto som vyrobil asociatívne pole. A teraz do toho asociatívneho pola môžem pridávať ľubovoľné prvky tým, že si vymyslím index a vymyslím si hodnotu. Takže momentálne som do asociatívneho pola tab vyrobil jeden prvok, ktorý sa indexuje hodnotou 5, ale má to ešte tú výhodu, že indexom môže byť aj, využíva sa to často napríklad v takomto, áno, takomto, preto sa to volá vlastne slovník, lebo ja môžem vyrábať takéto dvojice. To znamená, keď sa asociatívneho pola spýtam reťazec cat, tak on mi vždy povie mačka. Keď sa ho spýtam dog, tak mi môže povedať pes a tak ďalej. Takže vezme, preto sa to volá slovník, lebo viem vyrábať pre ľubovoľnú hodnotu, pre ľubovoľný index viem vyrobiť rozumnú hodnotu. Ale toto viem využiť aj na úplne iné účely a to je také ako veľmi elegantné. Urobím si takýto for cyklus. To, čo sme už videli, tento zápis. A tu si dáme nejaké náhodné čísla. To znamená, je to nejaká postupnosť čísel. A teraz zapíšem takéto do tabulky na index i. Chcel by som tam zapísať takéto niečo. A asi by sme videli, že čo tým chcem povedať. Budem si pre každú hodnotu, budem predpokladať, že na začiatku je tam 0 a pre každú hodnotu, keď sa tam vyskytne, pričítam jedničku a tým pádom mám tzv. Frekvenčnú tabuľku počet výskytov. Toto má tú výhodu, že funguje nielen pre celé čísla, ale pre hocičo. Ale aby mi to fungovalo aj pre tú 0, tak to zapíšem troška komplikovanejšie, ale bude to vlastne robiť presne to, čo som naznačil. To znamená, týmto spôsobom som vyrobil tabuľku, ktorú si môžem pozrieť, ako vyzerá frekvenčnú tabuľku. A on mi povedal, že číslo 1 tam bolo 2-krát, 2-ka 2-krát, 3-ka tiež. Vlastne všetci tam boli 2-krát, okrem 9-ky. Ale toto by fungovalo pre ľubovoľné pole, nie len pre pole čísel, takéto maličké, ale hneď tu nám mám
ukážku, to pole, keby som zapísal takto, opäť Pythonista už sa toto naučil čítať, znamená, že zoberiem ľubovoľný textový súbor, kde sú slova oddelené aspoň jednou medzerou, vyrobí mi z toho pole slov a týmto programom zistím frekvenčnú tabulku, viem rýchlo zistiť na dvojriadkovým programom, ktoré slovo tam bolo najčastejšie a tak ďalej, a koľkokrát bolo a podobne. Takže to je len také predstavenie asociatívneho pola. No prečo mi to nejde? Dobre, už ide. Knižnice, také tie základné pre nás, pre učiteľov, sú asi zaujímavé, že máme TK Inter, to budete počuť nejakú prednášku o tom, ako sa robí z grafikou, vektorov, korytnačov grafikov. Existuje knižnica, ktorá sa úspešne aj pre začiatočníkov robí s rastrovou grafikou. A to znamená, že tieto základné veci tam mám. Python zrejme sa výhodne využije, ja dúfam, že aj na základných školách. Toto už je také záverečné zhrnutie, to znamená, kde všade Python by sa mohol použiť alebo už začal používať. Raspberry Pi, zase už niektorí ste počuli, taký ten jednodoskový počítač, ktorý stojí zo pár málo euro a viem sa hrať s Linuxom aj s Pythonom. S tým, že na vysokej škole, to znamená u nás na matfize, sa väčšinou už používa nielen na úvodné kurzy, na pokročilé dátové štruktúry, využíva sa na predmetoch, kde sa robia numerické a vedecké výpočty. Umelá inteligencia, strojové učenie, bioinformatika veľmi intenzívne využívajú Python skoro ako ten základný svoj jazyk. Už začínajú konečne aj tí ľudia, čo robia s webom a s databázami, už začínajú intenzívne používať Python, lebo Python je všetko elegantne jednoduchšie ako v iných jazykoch. A keď už študenti sú dobrí v Pythone, tak viem niečo urobiť veľmi rýchlo. Pri učení samozrejme je strašne veľa kiksov. Na tieto kiksy prídete, až keď budete učiť. To znamená, Python nie je taký jazyk, že už tam nebudú žiadne problémy. Objavia sa tam úplne nový typ problémov, ktoré sme doteraz netušili. Tu som vymenoval iba niekoľko z nich. Tu je taký pekný príklad. Toto je taký elegantný, keď zapíšem pi rovná sa 3,14, keďže nemám desatinné čiarky, ale bodky. A tá čiarka znamená dvojicu. Takže som vlastne zapísal do premenej pi, som priradil dvojicu čísel 3 a 14. Opäť Pythonisti vedia, učitelia musia vedieť, alebo študenti, alebo žiaci určite prídu na všetky kiksy, ktoré ste si aj nevedeli predstaviť, že tam môžu byť. Takže tu som ich vymenoval, také najväčšie prúsery, ktoré učiteľ musí stále myslieť, že žiak sa s tým stretne. Preklepy, keďže nedeklarujem premenné, tak preklep, kde miesto slova dĺžka použijem D1-ška a pracujem s tým, keďže mi to nehlási chyby v niektorých dobre zapísaných výrazoch, nikdy sa nedozviem, že do dĺžky priradím 0 a potom do dĺžky s tou jedničkou priradím dĺžka plus 1, tak sa budem čudovať, že sa mi nikdy nezvyšuje tá hodnota dĺžky. Proste rôzne kiksy tohto typu. To teraz nejdem riešiť, lebo keď nemáte skúsenosti s Pythonom, asi ťažko by ste si vychutnali krásne príklady, kde aj skúsenejší Pythonista nenájde na prvý pohľad chyby. Ale keď už budete učiť, tak si to užijete. A samozrejme veľa vecí, to čo som už spomínal, že kde Pascalista sa prekvapí, že ten Python funguje troška ináč, tak to sú okrem tých premenných, okrem tých typovania a polí a tak ďalej. Viac menej, to sú také tie hlavné prvky. Opäť hlavne to myslím na úvodné kurzy alebo stredoškolské kurzy. No a samozrejme veľkým problémom sú globálne premenné, ktoré skúsení programátori, nie len Pythonisti, nelúbia a preto sú veľmi nešťastní, že niektoré úlohy sa pre začiatočníkov bez globálnych premenných riešia veľmi ťažko. No a Pythonu, takéto, už toto je posledný slide, sa vytýkajú. Opäť to sú veci, ktoré som tu spomenul, iba to teraz zhrňam. Taký ten základný problém, že je to pomalé, nekontroluje to typy, ale my to ľúbime, že to nekontroluje. My dokonca ľúbime, že je to pomalé, lebo je to presne tak tá rýchlosť, čo každý učiteľ ľúbi. Niektorí ste sa stretli s tým, že existujú dve skupiny verzií Pythonu, dvojka a trojka, sú nekompatibilné a veľakrát s tým majú učitelia problémy, lebo žiaci nevedia o tom, že si musia dávať na to pozor. Nemáme tam nejaké takú rozumnú enkapsuláciu, to znamená skrývanie premenných cez private, to, čo majú iné jazyky, ale zase to je filozofia Pythonu. A
mnohí vytýkajú, na čo učíte Python, keď Java je výrazne používanejšia v praxi. Tak tým som stihol, dúfam. Stihol som taký... Snažil som sa urobiť prelet, aby ste mali, dúfam, že dobrý dojem z toho, že čo sa dá s Pythonom robiť. Keď už budete robiť viacej s tým Pythonom, že naozaj ho budete učiť, čo dúfam budete, tak verím tomu, že si ho zamilujete. Zamilujú si ho aj učiteľ, aj žiaci, nielen učitelia. A budete hrdí na to, že robíte v modernom jazyku, ktorý podporujú aj najväčšie softverové firmy alebo programátorské firmy vo svete, sa hrajú s Pythonom a s takým istým Pythonom sa budú hrať aj vaši žiaci, dúfam, a študenti.